Pred začatím samotného modelovania si opäť najskôr vložíme pracovnú rovinu do priestoru a nastavíme jej všetky súradnice na 0. Potom môžeme pokračovať k vytvoreniu hranola. Cez Solid pomocou nástroja vytvoriť Solid Block vytvoríme primitívu v tvare kocky. Dvojklikom sa nám zobrazí dialogové okno, v ktorom nastavíme požadované rozmery tejto kocky. Po upravení rozmerov bude ďalším krokom vytvorenie rezu. Prepneme sa do pohľadu geometrie a kliknutím na oblúk pomocou nástroja vytvoriť plný oblúk vložíme presne do stredu jednoduchú kružnicu. Nastavíme jej rádius a vytvoríme kružnicu. Teraz z tejto kružnice vytvoríme rez na jednej strane hlavy valca. Kliknutím na prvok pomocou nástroja vytvoriť Solid Rez nastavíme v dialogovom okne hĺbku tohto rezu a tlačidlom aplikovať vytvoríme rez. Teraz si súčiastku otočíme z druhej strany a vytvoríme do nej otvory. Pomocou nástroja vytvoriť jednoduchý otvor vložíme do priestoru jednoduchý otvor, nastavíme mu priemer, nastavíme, aby prechádzal skrz celý solid, upravíme si ho v priestore podľa potreby, tým, že mu nastavíme požadované súradnice a klikneme na aplikovať. Týmto istým spôsobom vytvoríme aj otvory na skrutky. Najskôr vložíme otvor niekde do priestoru, následne mu nastavíme požadované rozmery, nastavíme, aby prechádzal skrz celý solid. Taktiež môžeme nastaviť zrazenie tohto otvoru a upravíme mu pozíciu pomocou súradníc. A pomocou tlačidla aplikovať vytvoríme požadovaný otvor. Program PowerShape si pamätá rozmery posledného vytvoreného otvoru, takže pri vytváraní ďalších otvorov stačí už len upraviť pozíciu tohto otvoru a netreba meniť jeho parametre a rozmery. Takýmto spôsobom vytvoríme aj zvyšné otvory na skrutky. Opäť najskôr vložíme do priestoru, upravíme pozíciu pomocou súradníc a pomocou tlačidla aplikovať vytvoríme aj tretí otvor a obdobným spôsobom pomocou nastavenia súradníc aj štvrtý otvor pre skrutku. Potvrdením dokončíme vytváranie otvorov a hlava valca je hotová.